Mnohí ste zachytili informáciu o tom, že pošta na sídlisku Dubnička by od 1.7. mala byť zatvorená. Všetko je ale inak. Jej sťahovanie sa až do konca roka odkladá. Z pôvodného zámeru zavrieť dvere pošty a posilniť prevádzku na ostatných pracoviskách na teraz nie je nič. Došlo k novej zmluvnej dohode medzi Slovenskou poštou a prenajímateľom budovy. Táto pošta v súčasnosti v plnej miere poskytuje svoje služby v pôvodných priestoroch. Poslať balík či zaplatiť účet stále môžete chodiť na to isté miesto. Zmena nastane od začiatku nového roka. Od 1. januára 2016 bude Pošta 4 poskytovať služby v nových priestoroch na ulici Novomestského v Bánovciach nad Bebravou. Bývalá Agora sa tak od nasledujúceho roka stane miestom pošty číslo 4. Predtým sa však jej priestory musia pripraviť.